Vítaj v Mabáku. Kružnicu so stredom minus 3 a minus 3 a polomerom 5 pretne priamka určená rovnicou x rovná sa minus 7 v dvoch bodoch. Vypočítajte dĺžku takto vzniknutej tetivy v danej kružnici. Vzdialenosť priamky x rovná sa minus 7 od stredu kružnice je 4. Keď si polomer pretočíme tak, aby jedna jeho časť alebo jeden jeho koniec bol priesečníkom priamky s kružnicou, tak získame dve časti pravouhlého trojuholníka s odvesnou 4 a s preponou 5. Zvyšná odvesná, označme ju y, z Pythagorovej vety bude mať dĺžku 3. Teraz si treba uvedomiť, že tetiva, ktorú chceme vypočítať, je dvojnásobok dĺžky strany y, pretože takýto trojuholníček môžeme vytvoriť aj smerom nadol. A tým pádom dĺžka tetivy bude 2x y, čo je 6. A to je výsledok. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabák rásť tým, že mu dáš odber, pošli toto video kamošom, kamoškám, ak si myslíš, že im môže pomôcť. Čau.